Ahojte, tak dnes máme začiatok nášho trojdňového spoznávania Bratislavy. No a momentálne sa ideme presunúť na speedboatoch do Čuňova, kde budeme splavovať divokú vodu. Máme práve prvý deň a druhú aktivitu. Nachádzame sa pred Múzeom Danubiana, ktoré sa nachádza na svojom vlastnom ostrove. A vraj to tu je veľmi pekné, tak som zvedavý, čo z toho bude. Tak dnes nás čaká druhý deň z našeho 72-hodinového kempu v Bratislave a budeme objavovať centrum a čaká nás nejaká zaujímavá hra, tak poďte s nami. Keďže nám pozemná obhliadka Bratislavy nestačila, vybrali sme sa pozrieť sa na Bratislavu aj z výšky. Toto je Skywalk, my sa momentálne prechádzame okolo UFA. Dnes máme deň číslo 3, nachádzame sa na letisku v Dubovej a ideme si zalietať do oblakov. Tak poďte s nami. Thank you.
Posledných 72 hodín mi ukázali, že Bratislava má neskutočne veľa možností a veci, ktoré sa dajú vidieť a zažiť. Určite príďte a zažite Bratislavu nielen na 72 hodín, ale kľudne aj na celý týždeň.